že vyučovať tradičnými metodami iba s učebnicou a triedou si myslíme, že dnes asi už nestačí. Preto sme hľadali nejaké iné formy, metódy a vďaka nášmu projektu a získaniu rôznych didaktických pomôcok sme mohli realizovať hodiny v 7. a 4. ročníku také, ktoré boli zábavnejšie, príťažlivejšie a myslím si, že deťom sa oveľa viacej páčili ako tie klasické. O aktivitách, ktoré sme robili na hodinách slovenského jazyka a literatúry, vám povedia teraz žiaci 4. a 7. ročníka. Hneď v septembri sme sa s chobotnicami učili o preponách. Bolo to veľmi zábavné, pretože naše chobotnice mali v hlave ukryté slovo a vchápadla rôzne predpony. Alebo naopak, v hlave mali predpony a vchápadla rôzne slova. Takto sme vymýšľali mnoho slov s predponami. A tu zmedili sme sa aj veľa zaujímavých vecí. Napríklad, že chobotnice sú inteligentné zvieratá, ktoré si stavajú vlastné príbytky v oceánoch. A nezabudnite, že chobotnice sú filmové a literárne hviezdy. Čítali sme si ukážky z knihy Chobotnice z druhého poschodia. Ďalšie dva mesiace sme sa na hodinách slovenčiny zabávali so zábavnými vybranými slovami. Každý z nás má dnes vytvorenú knižku, v ktorej má vlastné krížovky, osemsmerovky, tajničky, rozprávky, básničky, obrázky, vtipy alebo úlohy. Samozrejme všetko o vybraných slovách. Niektoré z nich sme si na začiatku každej hodiny navzájom odskúšali. No a potom sme si vytvorili novú slovenskú sústavu Y. Nie boli planety, bolo prosovo a zlo. Každá planeta mala svoj vlastný príbeh spúšťí čo najviac vypevných slov s jemenom. Niektoré si môžete prečítať. Spodobovaním spolulások na strane zapalčujenia. Bola to drobná biela, ktorá používala samé zdrobnené slova, ktorých nastalo spodobovanie. Tento rok sme na slovenskom jazyku veľa cestovali. Mne sa najviac páčilo, keď sme si vytvárali vlastné interaktívne cvičenia na spodobovanie v programe Hot Potatoes a presvičovali sme si ich na hodinách slovenčiny. Tento rok sme na slovenskom jazyku veľa cestovali. Spoločne v skupinách sme si naplánovali náš vysnívaný výlet snov. Našou úlohou bolo použiť čo najviac geografických názvov. Mena štátov, miest, pohorí, riek, národov a národnosti. Vyhľadávali sme zaujímavosti z rôznych kútov sveta. Tento školský rok sme na hodinách čítania prečítali 7 kníh, 6 spoločne a 1 dobrovoľnú doma. Väčšinu kníh sme mali vypočičených z krajskej knižnice. Niekedy, keď sme niektorú knihu zohnali len v malom počte, pomohol nám pri čítaní vizualizér. Pomocou neho mohli čítaný text sledovať aj ostatní žiaci. Chodívali sme čítať aj do našej peknej vynovenej knižnice. Všetky prečítané knihy sme spracovali v celoročnom projekte Moje čítateľské zážitky. A my na druhom stupni sme pracovali s novými didaktickými pomôckami. V našej odbornej učebni sme mali nielen hodiny literatúry, ale aj slovenského jazyka. Radi pracujeme s interaktívnou tabuľou. Pri opakovaní využívame rôzne druhy písma, ale aj rôzne farby. Farebný svet je preto krajší a zaujímavejší ako ten čierno-biel. Myslím tým čiernu tabuľu a bielu kriedu. V rámci interaktívnej tabule sme využili aj rôzne cvičenia a precvičili sme si prácu na počítačoch. Okrem odbornej učebne využívame aj priestory školskej knižnice a jazykového laboratória. Spisovateľka Marta Lipšiková knihe Srdce v obsahe nás zaviedla do miest mnohých futbolových klubov Milano, Manchester a Barcelona. No a my sme tam zvedali, čo okrem futbalu sa v týchto mestách zaujímavé ukrýva. Pri opakovaní tematických celkov radi využívame tvorbu tajničiek a jej vyplňovanie.
Nebojte sa, neostali sme naozaj po škole. To sme len v školskej knižnici, pracovali s knihou Gabriely Kutovej po školáci. Práca s modernou technikou a množstvom zaujímavých kníh sa nám páči. Sme radi, že nám tento projekt priniesol veľa nového. Asi mi dáte za pravdu, že väčšina dnešných detí trávi viac času za počítačom ako za dobrou knihou. Ja som sa pokúsila spojiť tieto dve veci a prostredníctvom počítača pritiahnuť deti ku knihe. Výsledkom bol celoročný projekt Moje čitateľské zážitky, v ktorom si každý žiak spracoval svoj vlastný elektronický čitateľský denník. No a jeden by sme vám dnes chceli predstaviť. A jedeme dovolným doma. Hneď prvý spisovateľ, s ktorým sme sa bližšie zmiňovali, bol Štefan Moravčík. Zo všetkých kníh, ktoré napísal pre deti, sme si vybrali práve zábavné rozprávky o ženil sa Haťan Paťan. Mne sa najviac spášil Škriatok Nemčúnik, pretože dokázal spojiť každé želanie. 10. 9. septembra v roku 1919 sa nedeľko zvolená vo zvolenskej Zlatine rodila spisovateľka Mária Dubičková. Práve vďaka 4 deviatkám, ktoré mala dátum narodenia, ju volali Deviatková Mária. Napriek tomu, že jej otec v detstve zakazoval čítať, napísala až 40 kníh. My sme si prečítali rozprávkové príbehy o jasietke, ktorý dievčatku Žobka putovala na respirátor a krajinami, aby zachránila jasítku. Sťažovala sa Rybka drobnorodá z ústa, že nie je jak iné veľká a prostá. Raz veľkou dosvietil, raz už spolu vošla, veľkú rybár ulovil, ona očkom ušla. Tam tu rybár z vody ťahal, čo keď vidí malá, dobre niekedy malým by za ňou zavolala. To bola bajka od Jonáša Záborského. Niektoré bajky sme si prečítali aj v škole. Jeho bajky prinášajú poučenie aj pre dnešných čitateľov. Viete, že Daniel Hevier má svoje vlastné vydavateľstvo? Volá sa Hevier. A on sám napísal veľa kníh. Samozrejme aj pre detských čitateľov. My sme sa s ním zoznámili práve v čase Vianoc. Preto sme si prečítali knihu Vianočnú tašku. Jan Uličiansky píše hlavne pre deti. Jeho knihy sú napríklad Malá princezná, Veveričky, Kocovia, Kodeskovi, Korčovia, Škriatkovia a Viela, Olena, Dokonca z ulice a mnoho iných, ktoré nie sú prírodne známe. Prečítali sme si od neho knihu Alfabeta Nepravotná, ktorá sa v skutočnosti volala Detka Bábiková. Jedného dňa zostala ureznutá v knižnici a tým sa začali nezaujímavé príbehy. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. Tvojim nohám dobré veci, ako vodopád. Keby som mal kráčať samozranený, šiel by som až tam, kde tvoja duša pramení. Keby som ten pramen našiel náhodou, bola by to voda, čo ma drží nad vodou. Keď nám pani učiteľka rozprávala o Jozefovi Urbanovi, ktorý tiež čas života prežil v našom meste. Čítali sme si od neho úsmevné príbehy Bránky Danky a redaktora Jožana.
prostredie sme si vyberali my. Ja som sa rozhodla pre spisovateľa Exupéry. Prežívala som príbehy malého princa, ktorý navštívil veľa plánov. Zapamätali ste si niečo, čo sme sa naučili? Poznáte slovenských spisovateľov? Viete, kde je autora knihy?